Na podielových fondoch oceňuje každý niečo iné. Následujúcich 5 výhod je ale spoločných pre všetkých. Atraktívne výnosy. Podielové fondy prinášajú reálnu šancu z dlhodobého hľadiska dosiahnuť atraktívnejší výnos bez obmedzenia jeho výšky. Investovanie do nízkych sum. mBank je možnosť investovať už od 100 eur a tak sa nemusíte bať riskovať celé dedičstvo po babičke. Dostupnosť. Podielové listy môžete odpredať kedykoľvek bez výpovednej lehoty. Profesionálna správa. O prostriedky investované vo fondoch sa starajú špecializovaní odborníci, projektoví manažéri a analytici. Ich záujme je prispôsobovať zloženie fondu aktuálnym podmienkam na trhu, znižovať tak vaše riziká a maximalizovať vaše výnosy. Veľký výber investičných stratégií. Sami si zvolíte, za ako dlho a akým spôsobom dosiahnete svoje ciele. Na výber sú rôzne fondy od rôznych spoločností. Keď svoje financie rozložíte medzi niekoľkých z nich hneď, zvýšite tak pravdepodobnosť, že natrafíte na budúceho lídra na trhu a zároveň znížite vaše rizika. Investovať môže každý, začnite aj vy na www.mbank.sk.